dáme? Kde je ten čaj? Jaký čaj? Aby som to dal k tomu. Jače. Tam mi daj, no. A môžeš dať do... Gulaj? Fialovej, áno. Ja nie za tebou, áno. No, do tej tašky daj všetko. Kto je tam? Enka? Kde ty si? Kde ty si? Chcel som si bundu kúpiť a nakoniec si môžem len túto oprať. Prečo? Tak večer sa bundy operú. Tak ale túto mám už ako dlho. A čo? Strašne. A ja mám ako dlho moju. Však ale ty si nie je taký vyrastený. Tak, lebo si už netakú Sa kúpil. otoč, sa otoč. Á? A čo si z nej kúpil potom novú? Veď si kúpim, veď teraz majú výpredaje. Veď Tesco majú Za 20 eur. Marcel, čo má tú bundu a tá je pekná. Dá. My sme ju kúpili za 34, teraz ho majú za 20. No veď to vravím, že už aj za 20. A Za 15 eur A predávajú keď bola nová, tak stála 50. Jak sa švikla. Ty neslo, ako nám príde špinavá dláška a Aj. budeš chodiť s bielými kolenami. S čiernymi. S čiernymi kolenami. Že? S čiernymi kolienkami bude mamka chodiť. Ja buchni sa. Keď sa vrátiš, tak sa vrátiš. Ja, ty to tam budeš mať. Ja. Teraz sú, no, teraz tie vypredajú. Ježiš, chytí mi ona polevka. Pánenkové mysle. Ježiši Kriste. Ojda, no, hombaj. Prebač, To nie som myslela. vykypelo mi. Áno, pekne. To nič, umieš. Ja čo mám na problém, že trošku to je. Čo? Tak čo mám toto, ja veď. Na výbe? Ha? Na výbe? Ale na čo umývaš? Ja umiem. Čo sa stavia do kuchyni? Nie, Lenka. No? Čo sa ti tu môceš? Poviem hospodárske. Tú čili papričku dám, podaj mi čili papričku. Ja či kamerujem.